Ďakujem pekne. Ja si beriem slovo teda aj k tej druhej časti zákona, o ktorom hovorila aj kolegyňa Jurinová, kde sme opomenuli trošku stacionáre a zamerali sme sa naozaj na jasličkový zákon. Aj tie stacionáre predchádzali určité debaty, či teda ich zobrať alebo nezobrať pod správu ministerstva. Ja si naopak myslím, že samo ministerstvo videlo, že teda samosprávy nie sú veľmi činné a že je potrebné niečo s tými seniormi robiť a teda zobralo si to pod svoju gestiu, čo ako myšlienku zase filozoficky musím uznať, že bolo dobré aj z môjho pohľadu, keď to preberali. Druhá vec je, že my celkovo vnímame tých seniorov a tie sociálne služby len cez určité typy. A to, že nám vyskočili napríklad, že sa zneužívajú stacionáre, je výsledok toho, že do tých stacionárov alebo do tých zariadení sociálnych služieb, kde sa poskytuje starostlivosť pre seniorov, sa nezaradzujú ľudia podľa odkázanosti presne nastavenej. To znamená, ak máte denný stacionár, tak môžete mať tam teraz podľa nového od 3. stupňa, ale mohli ste mať aj od 2. stupňa, ale mohli ste tam mať aj človeka, ktorý je na 6. stupni odkázanosti. To znamená, prakticky to vyzeralo tak, že ak bola obec väčšia, tak dobre, pustili sa do toho, že urobili denné stacionáre, ale mali tam tak miešanú skupinu tých seniorov, že boli tam aj ľudia, ktorí si v pohode prešli a možno vypili kávu, ale mohli tam byť aj ľudia, ktorí naozaj potrebovali celodennú starostlivosť, lebo ich dcéra so záťom pracovali a to znamená, že nič na blízku iné nebolo, napríklad zariadenie pre seniorov alebo špecializované zariadenie a preto do tých stacionárov zaraďovali aj ľudí s vyšším stupňom odkazanosti. Čo sa stane teraz? Teraz ideme likvidovať práve tých, ktorí to zneužívali, ktorí tam možno prišli na kávu. Ale je to problém nastavenia zákona, že my sme nepovedali, že nemá to byť od 2. stupňa, že čisto v stacionárach majú byť len ľudia s 3. stupňom odkazanosti a majú tam byť od vtedy do vtedy. A nie teraz, ak sa nám ukázalo pár prípadov, kde sa zneužívajú stacionáre, sme húfne začali robiť také reštrikcie, že vlastne naozaj aj tie dedinky, kde sú tí ľudia so 6. stupňom odkazanosti, lebo nebudú do najbližšieho okresného mesta voziť tých seniorov počas dňa, tak ich zlikvidujeme, lebo nastavíme také podmienky, že jednoducho nebude to môcť obec udržať. Takže ja len zase chcem poukázať na rovnaký princíp, ako hovorím pri jasličkovom zákone. Je veľmi dôležité vždy dopredu si pomenovať, čo chceme tou, ktorou sociálnou službou dosiahnuť. Ak sme chceli niekedy, kluby dôchodcov zmeniť na denné stacionáre, mali sme si to pomenovať. Bude tam taký typ seniorov, čiže vieme si predstaviť, čo by potrebovali takí seniori a bude to aj menej zaplatené. Ale nie, tam dáme aj 6, aj 4, aj 5, lebo v podstate tam môže ísť aj taký. A potom, keď vidíme, že to zneužíva pre tých kavičkárov, tak zrušíme komplet všetkých, aj tých, ktorí z tej dedinky nemajú čas alebo nemá ich kto odviesť do toho najbližšieho okresného mesta. Čiže naozaj buďme veľmi citliví pri tom, keď stanovujeme typ sociálnej služby. Buďme naozaj profesionálni v tom, čo myslíme konkrétne, zadefinujeme si tie veci a nebude sa stávať to, že sa tie služby budú zneužívať. Problém celkovo seniorov je, že sa nám začína prelínať rôzne typy sociálnych služieb a už takmer v každej sociálnej službe, ktorá je zameraná na seniorov, sa nám objavujú ťažké stavy. Napríklad niekedy boli v zariadení pre seniorov
takí dôchodcovia, ktorí boli naozaj vitálni a chodili, ale už aj tí vitálni, ktorí tam napríklad už dnes sú 15 rokov, chradnú na zdraví, lebo to je normálna vec s tými rokmi a dostávajú sa nám do štádia, kedy sa odkázanosť znižuje. To znamená, že majú úplne iné potreby tí seniori, ako pred 15 rokmi, keď nastúpili do tých zariadení pre seniorov. Preto tí poskytovatelia sociálnych služieb teraz bojkotujú, že naozaj potrebujú zvýšený príspevok. Nie preto, že chcú na tom zarobiť. Nie preto. Preto, že jednoducho sa im mení cieľová skupina, o ktorú sa starajú. Tí starky sa nám dostali o 15 rokov zdravotne, mentálne, úplne inde a na základe toho potrebuje ten poskytovateľ proste podporu zo strany štátu. A preto sme dávali vlastne aj pozmeňovák na to, aby práve zariadenia pre seniorov a ZOSky, opatrovateľskej služby, boli teda mimoriadne, aspoň na tento rok, pokiaľ nezačne platiť nová novelizácia zákona o sociálnych službách, podporené, lebo je naozaj dokázateľné, aj to si môže ministerstvo vyžiadať, akú odkázanosť majú v tých ZPS-kách. Je to naozaj nejaká trojka, ktorá tam ani nemá čo robiť? Naozaj sú tam ľudia, ktorí potrebujú pomoc inej fyzickej osoby, lebo potom ich život je nedôstojný. Potom majú dekubity, lebo ošetrovateľská starostlivosť sa neposkytuje v zariadení sociálnych služieb. V zákone o sociálnych službách je ošetrovateľská starostlivosť postavená tak, že v určitých typoch sociálnych služieb ju môžete, ale nemusíte poskytovať. To znamená, ak ju neposkytnú tomu človeku v tých zariadeniach sociálnych služieb, znamená, že neporušili zákon a pritom sa zhoršuje stav toho konkrétneho človeka. Ale on má inde v najvyššom doklade nášho štátu v ústave zakotvené ochranu zdravia. To znamená, ak naozaj nepropojíme systém sociálno-zdravotnej starostlivosti u seniorov, my môžeme nachádzať zneužívanie sociálnych služieb, ako sme to nastavili práve v denných stacionároch, na každom type sociálnej služieb. My musíme urobiť poriadok. My už ošetrovateľské úkony máme 9, ale nám treba komplexnú ošetrovateľskú starostlivosť, aby nám tí ľudia, tí seniori neprichádzali na oddelenie dlhodobej starostlivosti, kde možno zomrú a kde možno nezomrú. Alebo budeme nastavovať ťažké peniaze zdravotnej starostlivosti, lebo nezvládame základnú komplexnú ošetrovateľskú starostlivosť v zariadení sociálnych služieb. To je problém. Nie je problém to, že to niekto zneužíva. Na to sú kontrolné mechanizmy. Na to je právomoc každej inštitúcie, ktorá má príslušnosť a ktorá má kontrolovať vykonateľnosť tých odborných činností, ktorá sa má tam diať. Ale problém je v tom, že sme si zadefinovali, čo sa tam má poskytovať a čo sa neposkytuje. Lebo nepozeráme na to prierezovo. Veď ten starý človek potrebuje tak opateru, ako potrebuje zdravotnú starostlivosť k svojmu životu. A nie je možné oddeliť. Keď je človek v veľkom utrpení a leží na posteli, aby my sme mu povedali, tak viete čo, my nemáme peniaze na sestry, lebo oni sú v nejakom stupni a my na to nemáme peniaze, tak musí mu stačiť opatrovateľka, ktorá nemá právomoc podávať lieky, alebo teda dávkovať lieky. Nevie monitorovať stav, kedy je to horúčka z diagnózy a kedy je to následne už zhoršený stav, kde ten človek sa nám môže dostať do vigilika, do stavu vigilika. Toto je problém, že dnešné sociálne služby nefungujú tak, ako by mali. A stoja na strašne veľké peniaze. Takže treba urobiť v tom poriadok a viaczdrojové financovanie. Ďakujem pekne. Končí možnosť nahlásiť sa s faktickými poznámkami. Nech sa páči pani poslankyňa Jurinová. Ďakujem pekne. Áno, kolegyňa Gaborčáková otvorila druhý problém, alebo druhú oblasť, ktorého sa týkala novela tzv. Jasličkového zákona, alebo teda zákona o sociálnych služieb, a to sú denné stacionáre. Naozaj mi je ľúto, že aj pán prezident nezamieril tú pozornosť na túto poskytnú službu a nehal to v stave, v akom to navrhla vláda. To mi je ľúto, pretože dôjde aj pri tejto príležitosti alebo vďaka tejto novele môže dôjsť k zhoršeniu poskytovania služby, ktorá v zákone je. Vypracovali sme aj niektoré pozmeňovacie návrhy, ktoré vôbec neboli
politické. Boli naozaj len reálne zlepšujúce službu a život zdravotne postihnutým, ktoré neboli ministerstvom prijaté, keď to zo začiatku vyzeralo nádejne. O to viac mi je ľúto, že všetko nehávajú v pôvodnom stave. Kolegyňa otvorila veľmi širokú tému, ktorá sa už rieši možno 4 roky, možno že aj 6 rokov, ale doteraz nie je vyriešená. Ministerstvo síce garantuje, že to vyrieši, ale obávam sa, že to asi nebude také jednoduché. Ďakujem. Reakcia na faktické poznámky pani poslankyňa Gaborčáková. Ďakujem pekne za slovo. Naozaj chcela som upozorniť aj na problematiku, ktorá sa zužuje len na zneužívanie stacionárov. A ja si nemyslím, že naši seniori si zaslúžia to, aby sme to zužovali na to, že sa zneužívajú nejaké sociálne služby. My ako ľudia, ktorí naozaj vedú tento štát, sa musíme zaoberať tým, že naozaj ide húfne veľký počet ľudí, ktorí sa nám dostáva do starostlivosti, a ja už mám dnes štatistiky hospitalizácií ľudí nad 63 rokov za predošlé roky, a kde porovnateľne naozaj sú čoraz viac ľudí hospitalizovaných, že toto je len kvapka v mori, čo nás čaká vyriešiť v tomto štáte. A naozaj musíme dať všetci hlavy dohromady, či pravica, či ľavica, aby sme tým starkým naozaj pomohli. Ďakujem.